Super, ďakujem vám pekne, prvom rád, že si prišiel. Ďakujem, ja. Ďakujem všetkým vám. Zase, tak ako minulo, že dajte ruku hore, kto ste domáci web support, aby sme vedeli, že aký máme pomer. Áno. Externý teraz, že ruka hore. Aha. Ale hlásia sa tí istí dvakrát, rodičia boli, že web support a externý, OK. Ako sa máte? Ja som trošilinku zachrypnutý, včera sme boli s Ríšom na takej noci, kde sme rozprávali, tak nám trošku odišli hlasy, minimálne mne, takže keď budem trošku, tak nie som nažhavený, ale vyžhavený. Ďakujem, Saifa, vidím, že máš svoj foťák. Uh-huh. Viete, že tam sú také chlpy. A to je teraz taká tá téma. Áno, to je. Mnohí ľudia sa ťa na to pýtajú, vieš to dešifrovať tu pre nás ostatných, jasné, že čo jasné, to je? Jasné. Je to akože zatraktívňuje to trošku ten samotný fotoaparát, ktorý teda je veľmi fajn, pochvaľujem si ho. No a tieto chlpy sú vlastne na to, že keď človek natáča vonku a trošku môže fúkať, tak to v podstate láme ten vietor a tým pádom nie sú tam také tie mikrofonické náfuky, ktoré robia audio nepoužiteľným. Takže nie je to ako Ema Drobná, keď sa pýtal, že či to máš na hladkanie, aby ľudia... A je to jemný, aby ťa viac že kontaktní boli. Je to robené z takých detských chlpkov či niečo také, takže je to veľmi, veľmi príjemné. Je to fajn. A samozrejme, kedykoľvek viem spraviť aj vášho najmenej obľúbeného diktátora, hej? To si stačí len priložiť a už môžeme hrať vtipnú scénku. Takže to je celý secret za tým. Secret za chlpmík. No. A my máme tému, že branding. A ty, uh-huh, ty si značka, ktorá chodí akože takže sama o sebe, uh-huh, po vonku, ľudia ťa vnímajú. Uh-huh. A keďže tu máme rodičov, ja sa chcem spýtať, že brand a Saifa, ak sa vrátime do detstva, uh-huh, tak tie veci, čo ťa formujú, tie veci, ktoré možno na tebe ľudia majú radi, uh-huh, kde to má korene, alebo ako ďaleko vie, kde formoval, že takéto, že rád som na verejnosti, rád rozprávam o sebe, o iných, uh-huh, ľuďoch, alebo nie? Určite to má. A uvidíme, že aká bude, že či to bude potvrdené. Hej, áno, určite je to tak. Ja poviem, že za takým tým spokojným životom, v rámci ktorého človek môže robiť to, čo ho baví, a môže o tom, že ho to baví, nie umelo, ale prirodzene presviečať, mm-hmm, svoje okolie, lebo jedine tak sa ten brand dá budovať, že je to uveriteľné, tkvie určite v tom, že a to aj Jano mi dá za pravdu, že máme jedno z najharmonickejších a najstabilnejších rodinných prostredí, aké máme. Mm-hmm. Ja som si to v minulom živote nikdy neželal, že by som chcel mať stabilné rodinné prostredie, ale tak sa to nejak podarilo a to mi v podstate dalo tú základnú bázu k tomu, aby som bol taký, aký som. Takže ja hovorím, že moji rodičia, ktorí zhodou okolností tu sedia, tak sú spolu 38 rokov, keď idú večer na pivo s kamarátmi, držia sa v meste za ruky. Jednoducho to sú veci, ktoré ťa formujú a dávajú ti tú bázu, na ktorej sa dá stavať. Takže to by som povedal, že je jedna vec. Druhá vec je, že môj otec je polymérny chemik, fyzik, človek, ktorý nejak akože, nehovorím, že bytostne nemá rád ľudí, ale nepotrebuje sa s nimi nejak zvlášť stýkať. My sme ho kedysi označovali slovom mizantrop, čo je, ale aj nie je pravda. Lebo ako náhle je v spoločnosti, vie byť extrémne zábavný. Tak mizantrop ide viacej do takého negatívna. Áno, ale áno, tak preto by som možno nepoužil úplne toto slovo, ale vie byť extrémne zábavný. Jednoducho je to človek, aj napriek tomu, že tu sedí, tak... To hovorím, ako keby tu nesedel. Je to človek, ktorého humor formoval mňa. Mm-hmm. To znamená, že keď niekedy idem za istú hranicu, alebo prestrelím, alebo niečo sa udeje, tak je to z toho dôvodu, že to robil on. OK. A mňa to extrémne bavilo a veľmi, veľmi si na to spomínam. To sú proste také momenty, ktoré... Ti poviem úprimne, že ja si pamätám jeden moment, kedy to u mňa bolo definitívne, že toto je smiešne. Mm-hmm. Mal na akadémii jednu kolegyňu, boli sme lyžovať, na lyžovačke, proste s akademikmi, hej, takže funny. Super zábava, hej, hrali po večeroch šach a my ako deti sme sa kúkali na šachovnicu a to bolo akože celé, ale bola taká situácia, že to bol ešte hlboký komunizmus a vypínali vleky. To znamená, že na obed vlastne sme jedli ten lepeňák a tak a jedna jeho staršia kolegyňa si ten kopec
keďže nechytila správne tú prestávku, tak musela si ho vyšlapať. A ona si ho vyšlapala, ona už bola taká staršia, ale zase nebola taká, že úplne stará. My sme jedli tam ten lepeňák aj s mojimi bratmi a môj otec hovorí, tak čo, kolegynka, predsmrtné krče? Lebo ona mala vyplazený jazyk, akože hotová. A teraz ja si pamätám, že asi som sa fyzicky nesmial, ale vtedy mi to povedalo, že ježiš, aké smiešne. Takže toto bolo niečo, čo si pamätám, že bolo, to bola veľmi vtipná situácia. No. A keby si dal, že najkrajšiu spomienku na detstvo, toto bola, že možno najvtipnejšia, formačná, a taká, že najpríjemnejšia, najkrajšia. A nemusí byť možno, že ani nejaká konkrétna, ale nejaké, neviem, obdobie, niečo? Neviem, to je, takých situácií bolo x, proste to sú také, že ideme rodina do Chorvátska na dovolenku, ale máme pobyt zaplatený len pre štyroch. Ale my sme piati. To znamená, že keď sa čekujete v hoteli, tak jeden ostáva sedieť v aute. Akože sme štyria. Jasné. Hej, lebo my sme sa tak podobali, že tí ľudia na tej recepcii nemohli vedieť, že koľko tých cifrovcov reálne prišlo. Jasné, jasné. Hej, to znamená, že to sú také, akože, toto sú také tie drobnosti, ktoré si človek zapamätá a pôsobia na ňo ako potom na človeka. Hej. Dajme povinnú otázku, kedy sa to preklopilo do takého, že rádio, alebo vôbec, že nejaké verejné vystupovanie? Ja som to mal trošku, a to mám zase po mojej mame, že to mám, moja mama je zase extrovertnejší typ. Samozrejme je stredoškolská profesorka, zástupkyňa, to znamená honoris causa, všetko, jak má byť. Ona je zase verbálne veľmi zdatná. To znamená, že so mnou v detstve básničkovala a tieto všetky veci. A ja som sa zúčastnil a toto akože mnohí trošku doteraz nedocenili. V 88. som sa zúčastnil bratislavských metamorfóz, ktoré som vyhral v Bratislave krajské kolo v prednese prózy. S prózou. Ako si Činča utiahol z Milana. Fakt? Bola taká próza. No, takže, a ja som... Ako si Činča utiahol? Ja som mal zajačíka prváčika takto. No, vidíš. Zafixovaného. A nevyhral som. Sorry. A predbehol niekto. Nebol som to ja. Neviem, bola to taká baba. Ja som vtedy vystupoval ako žena. Takže toto bolo to? Že metamorfózy? Asi áno, lebo vtedy som, si pamätám, že vtedy mi rodičia kúpili rifle v Tuzexe ešte. Ale to bol máj a dostal som ich už v máji, napriek tomu, že mám v lete až narodeniny, čo mi akože šetrili. Tak vtedy to bol tak dobrý ten prednes, že som to dostal v máji už. Kto je Saifa dnes? Kto si dnes z pohľadu možno presne tej značky? Že ak by si sa mal sám sebe predstaviť, že naozaj by sme netušili, kto si, čo je pre teba niečo, čo ty vnútorne cítiš, že toto som ja? A možno nie je teraz taká tá nálepka typu, že áno, dobre, tak vtipný, zabávač, extrovert, neviem kto, ale že kto si ty z pohľadu možno nejaký hodnú od toho, čo chceš dávať? Ja to rád tak definujem, že a to teraz nie je príslušnosť k žiadnej nejakej strane alebo politickému zoskupeniu, ale ja som akože obyčajný človek. Hej. Naozaj, ako, ono to znie ako taká fráza, ale ja to neviem inak definovať, že áno, ľudia ma spoznávajú, ľudia vedia, kto som, kamkoľvek prídem, tak ľudia vedia, kto som, ale ja na to nejak zvlášť nereflektujem, že nie je to niečo, pre mňa to najpodstatnejšie, je to veľmi príjemné, ale ono naozaj, že akože ťažko sa mi hľadajú slova pri tomto nejak definovať. Myslím si, že keď ma niekto vidí a nemusím ani otvoriť ústa a stretnú sa nám pohľady, keď ten človek sa usmeje, tak viem, že to, čo robím, má nejakým spôsobom zmysel. Lebo tých kanálov, cez ktoré ma môže vnímať, je XY samozrejme. Tak nehovorím, že to je práve kvôli internetu, alebo kvôli rádiu, alebo kvôli telke, ale že ma nejakým spôsobom vníma, že má ku mne pozitívnu emóciu. Nie vždy to tak bolo, samozrejme. Veľa ľudí, akože naozaj, že ty si možno taká postava, ktorá je do istej miery kontroverzná, aj najmä svojim humorom, alebo tým, akým komunikuješ. Ty si hovoril, že, okay, že snažíš sa neísť za hranicu, alebo za niečo. Kde je taká tá tvoja hranica v tom vystupovaní smerom navonok? A možno v tých fóroch a v tých veciach? Myslím si, že základný problém ľudí, ktorí idú nejakým spôsobom za hranicu alebo majú to
majú to vo svojom popise práce, že ja som ten, ktorý ide za hranicu. Mm-hmm. Častokrát sú pre mňa nepriateľní preto, lebo sú príliš hluční, príliš, to sú takzvaní vyciciavači energie, kedy ten človek nie je zabávač, ale je skôr jasne. Také, že Ježiš Mária, vypnite toho človeka, lebo asi mi ustreli dekel. Ja si myslím, že ja nepatrím k týmto ľuďom, ja viem byť veľmi nepríjemný, viem byť veľmi ticho, viem veľa vecí nepovedať vôbec, ale keď akože pracujem, čo teraz napríklad nepracujem, lebo nemám za toto peniaze, len aby ste vedeli, tak vtedy sa prepnem do nejakého takého módu, ale ja v tom móde vydržím hodinu sa usmievať a baviť sa s ľuďmi a ja potom si idem sadnúť do auta napríklad. Mm-hmm. A potrebujem byť sám a potrebujem zase sa tak nejak akože dobiť a to sa mi často stáva na všelijakých takých večierkoch, kde jednoducho človek musí byť a ja potom po tej hodine sa odplížim, sadnem si do auta, sedím len v aute, akože pozerám do blba a potom zas idem tam späť za prácou. A neviem, nepamätám si tú otázku, teraz mi to tak úplne ušlo. Teraz som začal o niečom hovoriť. Kde je tá hranica? Ale tak to kde je tá hranica? No, OK, hlučnosť, vyciciavactvo energie, akože, taký ten upír. Ja stárnem, čo je zase pre mňa akože veľmi dobré, lebo zhodou okolností dnes... Do krásy? Do krásy, hej. Zhodou okolností dnes som naďabil na fotografiu z roku 2005 a hovorím si, že je to úžasné, ako vyzerám teraz a nesmierne sa z toho teším. Ty si mal taký vizuálny, takú premenu, čo ja som zachytil, no. Keď si začal chodiť k Pavielovi. Mám pocit, že s vlasmi. Áno, keď áno, som bol áno. U Paviela, tak on mi rozprával, že, no, že taký ten akože vrchol toho, čo sa mi podarilo spraviť, mm-hmm. bol Saifa. Áno, áno. Ako bolo obdobie, ja sa tých chádeníkov akože prestriedal zo pár, ale toto bolo obdobie, že 2005, čo som teda, je to aj na mojom Instagrame, som to dal, že 2005 mal som také vlasy, také take that cvoncovité, proste také strašne čudné, ale priznám sa, že to tá televízia spôsobila, lebo tá mi povedala, že to je dobré, že takto. Takto. To je dobré, hej, na to fotenie si daj to sieťkované tričko, čo má akože sieťku tu na. Čo by som si teraz v živote nedal, samozrejme, ale vtedy to bola taká situácia. Takže od toho bodu som prešiel samozrejme nejakou kategorickou premenou, ale myslím si, že aj ten môj akože humor, a to si myslím, že moja mama je najradšej z toho, trošku sa tie hrany obrúsili, že nepotrebujem za každú cenu tlačiť na pílu a za každú cenu byť proste hypervtipný, alebo ísť niekomu tak akože nožom po krku, lebo nie je toto podstatné. Myslím si, že aj ten najtvrdší humor, najčiernejší, keď je podaný ľudský, že má ten ľudský rozmer, tak vie byť priateľný. Vie byť v pohode. Neviem, že či úplne je to zrozumiteľné, ale humor musí byť láskavý. Aj to je to slovo. Musí byť láskavý. Nemôže byť stavaný na tom, že ty si retard, degeš a smejeme sa z toho, že máš slabý genofond. Musí to byť... To bude tak láskavo povedané, diplomatické. Áno, hej. Takže neviem, že či mám povedať nejaký vtip teraz? Chceš? Nemusíš. Neviem, asi to ide na internet. Dúfam, že mi z toho... Myslím, že áno. Ide. Počkaj, rozmýšľam, že či by... A neviem. Ne? teraz neviem. No to, dobre, nemusíš, nepracuješ. Ne, asi nie. Že dnes nie si v roli zabávača, to je super. Ale vieš čo, ja si myslím, že ja ani nikdy nie som v tej roli. Ja nie som ten typ, že to sa mi párkrát stalo, že mi volal niekto z nejakej agentúry, že teda ako, že nejaký event a teraz... No veď sa tam postavíte a budete niečo hovoriť. Ale ja to nemám, ja tak nefungujem. Ja som moderátor, to znamená, že vy mi dajte nejaký program v Jasne. Odrážkach, čo tam máte a ja to nejakým spôsobom poprepájam a niečo poviem. Takže ja nie som, podľa môjho názoru, úplne, že zabávač. Chodím robiť z času na čas stand-up, takže vtedy mám taký pocit, že to môže byť líznuté týmto, ale zase akože sú oveľa lepší borci ako ja, čo ma teda neprekvapuje. Dobre. Ľudia podľa mňa sem prišli ani nie tak kvôli tebe. Ako kvôli tebe, ne? Nie. Ako kvôli sebe. A okay. možno presne to, že tvoje skúsenosti, poďme možno pretaviť na projekty, dobre. Ktoré majú ostatní ľudia. Jasné.
Rádio, rozhlas, alebo rádio, ostáme tak, že rádio je o nejakom hlase a možno dalo nejaké zázemie. Ty si sa rozhodol, a teraz nejdem riešiť, že televíziu, ale poďme na tvoje aktuálne vlogy a na to, akým spôsobom ideš sa budovať a formovať. Ty si jedného dňa povedal, že idem do toho, alebo to bol výsledok nejakého možno že premyslenejšieho. Čo je za tým? A keď ľudia nad tým rozmýšľajú, že dobre, tak mám nejaký svoj projekt, možno svoje nejaké vlastné meno, možno nejaký startup firmu, to je jedno. Čo je ten moment, kedy si poviem, že idem na tom pracovať cieľene a aké boli možno prvé kroky tvoje? Alebo bolo to spontánne, že OK, tak natočím sa. Nebolo to až také spontánne. Ja som nad tým totiž dlhšie uvažoval, pretože mal som obdobie, a to sú také sinusoidy, že to rádio považujem za nejakú stabilitu. Že tam si myslím, že nejak zvlášť by asi nehrozilo, že by si povedali, že Saifa, my už teba nechceme, choď preč. Je to možné, všetci sme nahraditeľní, takže ja si nerobím nejaké veľké ilúzie, ale zatiaľ ma to baví. Potom prichádza samozrejme televízia, ktorá je riadená nejakými ľuďmi, ktorí majú predstavu o tom, že čo by ľudí malo zaujímať a baviť. Tam je to také, že aj tam robím, aj tam nerobím a nie je to pre mňa to najpodstatnejšie, pretože viem, že tam sa snažia ľudia ma nejakým spôsobom, ako keby v úvodzovkách, tak vmanipulovať do niečoho, že aby toto bol ten Saifa, ktorý by sa mohol ľuďom páčiť. A tam si myslím, že stále som nenašiel úplne, že to pravé orechové, ten pravý moment, kedy by ma prijala akože aj televízia. A čo tiež samozrejme nespôsobuje mi nejaké šrámy duševné. A potom som si povedal, že ten internet je fakt zaujímavý priestor robiť to, čo človeka naozaj baví a nemať pritom nejakého šéfa. Že človek je taký akože sám sebe šéfom. Samozrejme sú ľudia, ktorí ti s tým dokážu pomôcť v nejakých veciach, ale v podstate si tam odkázaný sám na seba. Takže začal som sa tomuto trošku venovať viac. A čo sa týka tých vlogov, tak ja som vlastne rok som intenzívne to sledoval, že kto to robí, ako to robí, čo to robí. Napozeral tvoje vzory? Casey? Určite. Samozrejme, akože Casey je podľa mňa neprekonateľný, je extrémne charizmatický, napriek tomu tiež ako vyzerá, čo som sa tiež dokázal s ním stotožniť. Je podľa mňa veľmi šikovný, má čo povedať a tiež to, že má čo povedať, sa formovalo počas toho vlogu, že nie je to, že od začiatku som to bol ja, veľký Casey, ktorý vám bude teraz rozprávať o tom, že veci sú takto a takto a takto. Tiež sa k tomu dopracoval. To znamená, že strašne sa mi páčila tá autenticita toho, že to proste dáva von. Tak ja som vlastne rok na to sa tak odhodlával. Ja som mal aj taký foťák, dokonca mám na YouTube uploadované video, ktoré som v živote akože nevydal, len som sa s tým tak akože zoznámil, začal som si to sám strihať a tak. A potom som sa rozhodol v novembri, keď som bol s mojou manželkou v New Yorku, takže vyskúšam. No prvý vlog mal minútu a pol, takže ako nebola to žiadna nejaká akože 10-minútová sláva. A tvoj pocit z neho, keď si ho tam uploadol? Ten veľmi taký, dobrý. že konečne po roku? Alebo... Nie. Bolo to také, ani som sa nezamýšľal nad tým, že wow, že toto je tu, poďme to osláviť na večeru, alebo poďme si dať drink, alebo niečo také. Vôbec nie. Skrátka som to považoval za také, že áno, že toto teraz na istý čas bude súčasťou môjho života a ja sa z toho veľmi teším, že to tak je. A keď sa bavíme o tom vlogovaní, čo je to, čo ľuďom imponuje na sledovaní ľudí ako si ty, alebo na sledovaní Caseyho, alebo mnohých ďalších, ktorí v zásade dokumentujú svoj deň. Je toto ten trend, že ideme riešiť nejakú možno že značku? A teraz poďme kľudne do firmy, že ideme natáčať to, ako funguje naša firma, ideme monitorovať naozaj že naše okamihy počas dňa, alebo je to možno nejaká chvíľková záležitosť? Zábava versus nejaký že prínos. Pre mňa to je nejaká taká kombinácia toho, lebo v zásade možno k tomu vlogovaniu ľudia môžu mať takú predstavu a myslím si, že je tu x takýchto tvorcov, ktorí to robia tak, ako by som to nechcel napríklad ja robiť, že ja nepotrebujem chodiť počas dňa na x miest a hovoriť, že idem práve tam, som práve tu, idem do obchodu, kupujem si toto. Že to si myslím, že nie, prečo by to ľudí malo zaujímať? Že si myslím, že ľudí zaujíma skôr to, v mojom prípade si myslím, že ľudí zaujíma to, že ich jemne beriem do istého zákulisia niečoho, kam by sa nedostali.
Nevyhľadávam tie situácie. Nie je to o tom, že mám v diári napísaných 10 akcií na ten mesiac, kde viem, že tam bude Helenka Vondráčková, tam bude tento, tam bude tento. Tak zoberieš foťák a utekáš tam? Tak zoberiem foťák a utekám. Vôbec nie. Jednoducho to musia byť také akože jemne spontánne záležitosti, ktoré tam potom zapasujú. To znamená, že zákulisie je jedna vec. A druhá vec je, že to okolie, ktoré ja mám v rámci seba, považujem za okolie, ktoré mi imponuje, mám ho rád a myslím si, že aj tí ľudia by ho mohli mať radi, pretože sú tam isté postavičky, ktoré sú podľa mňa zábavné, ak to človek nepreháňa. Hej? Že napríklad moja kolegyňa Buba, ktorá je aktuálne tehotná teda a odchádza o chvíľku preč, proste začala škúliť, teda akože len tak zo srandy a zrazu z toho bol taký, že running gag, že jednoducho ľudia sa na ňu tešili, že ona sa otočí a zaškúli. Hej? Potom napríklad, ja neviem, Truhlík od nás z rádia, tiež človek, ktorý je tam 25 rokov, ktorý proste je suchohumorný a povie jednu vetu, ale stojí to za to. Hej? Myslím, že moja žena tiež imponuje nejakým ľuďom veľmi intenzívne a dievčatá napríklad, mnohé mladé sa ako keby v nej vidia, že chcú vedieť, že kam chodila do školy, čo robí, či akú používa masku a neviem, proste hovadiny, ktoré mňa nejak nezaujímajú extrémne, ale viem, že tých divákov to proste zaujíma a pozerajú to aj kvôli nej. Teda veľmi intenzívne si myslím, že to pozerajú aj kvôli nej. A potom samozrejme, že to zákulisie toho, že ideme niekde a zrazu sa tam objaví Adela, je tam niekto iný a zrazu je to tak akože jemný showbiz. Ako získavať sledovanosť? Ako získavaš ty? Je to o tvojom mene a o tej histórii, že okej, dobre, som známa postava z rádia, alebo je to o nejakej tvojej práci, že dobre, tak sledujem, vidím, čo sa ľuďom páčilo a zdieľam to, ja neviem, Facebook, ďalšie sociálne siete, alebo je to naozaj, že... Ako je to, v mojom prípade je to trošku taká neriadená strela, neviem vôbec, že akým spôsobom to môže vypáliť, ale vlastne ešte predtým, ako som začal robiť tie vlogy, tak... Išla lama. Tak, a ona stále ale a ide. Hej. Akože tá myšlienka. Vieš, ako mne sa tá myšlienka nie je najoriginálnejšia na svete. Ale to, že to prišlo sem a ty ten akože spôsob ľudí, ja som si pozrel niekoľko a pre mňa poznáte Saifu versus Lamu. A mne sa hrozne páčilo, že paradoxne z toho akože vôzovka gaming konceptu alebo kontextu, ktorý tam je, tak vyplávali častokrát veľmi zaujímavé rozhovory s Giskou Oňovou. Áno. O to ide. Ja nie som žiaden gamer, player. Akože, myslím si, že Jano v tomto je úplne niekde inde. Aj preto je web support niekde úplne inde. Tak pre mňa je ten rozhovor najdôležitejší. A aj tá rôznorodosť tých hostí je pre mňa tiež veľmi dôležitá. Lebo si myslím, že tú Gisku Oňovú si napríklad pozrie aj 15-ročný človek, ktorý vie, že ona je nejaká svokra. Nevie presne, že úplne možno, že kto to je, ale určite jej Saifa položí nejakú dementnú otázku, ktorú možno by položil aj mojej starkej. Hej? Lebo dajme tomu, že je Giska práve akože v tomto požehnanom veku. Výber ľudí do tohto formátu je aký? Je to na mne čisto. No jasné, no. Že podľa akého kľúča? Alebo len tak? Vieš čo, je to taký záhadný kľúč, že napríklad dnes je útorok a ja nemám na sobotu ešte nikoho. A teraz niekedy prepadávam väčšej panike a niekedy prepadávam menšej panike. Pre mňa je asi dôležité také, že na úvod, keď som to tak rozbiehal celé, pre mňa bolo veľmi dôležité, aby tí ľudia mali veľmi silné internetové pôsobenie. Keďže sa to šíri internetom, tak som práve chcel, aby to potom zošerovali, alebo aby sa tam objavili ľudia, ktorí majú desiatky tisíc followerov, aby mi to trošku pomohlo. Teraz som už v tej pozícii, že si myslím, že môžem tam zavolať aj niekoho, kto možno Instagram ani nemá a nebude to šerovať ani na Facebooku, ani nikde inde, lebo to už má nejaké svoje meno. A s niektorými hostiami sa trafím viac, s niektorými sa trafím menej, ale ten kľúč v podstate mám stále taký pocit, že ten človek, ktorý to sleduje, je mladšieho ročníka ako som ja. To znamená, že sa snažím tomu nejak prispôsobiť. No. Neviem, možno Silvia Šuvadová bol akože pre mňa zaujímavý hosť, ale myslím si, že mladí ľudia nevedia, kto to je napríklad.
A v tomto kontexte možno nie, že clickbaiting, že vyberiem si človeka, ktorý, ja neviem, ja si tak vnímam možno Mojseja, že keď tam bol, že to je niečo na ten, aj z pohľadu počtu pozretí, to zatiaľ relatívne tam akože príjemne vyzerá, je to zámer, alebo je to čaro nechceného? Je to čaro nechceného, absolútne. Ja som ho nevolal vôbec s tým, že to bude výborné, lebo on možno príde polo taký, alebo polo onaký. Bola to úplná náhoda, pretože ja som bol ešte dokonca na svadobnej ceste a napísal som, proste zrazu, to je také, že ja neviem, som so ženou večer, ale hovorím, že Braňo Mojsej by možno nebol zlý host. Rozprávate sa o Braňovi Mojsejovi večer. OK? Áno, vždy po. Prečo? Takže neviem. Vôbec, toto musím zistiť. Kto začne ten rozhovor? O Braňovi Mojsejovi? Nie, OK. Ale jednoducho zrazu bolo, že Braňo Mojsej. Tak ja som zavolal jednej mojej kolegyni, ktorá má veľa čísel, hovorím, že pošle mi na Braňa, prosím ťa, číslo. Čo som medzi tým zistil, že ho mám, to číslo. A ja som mu napísal SMS-ku, že ahoj Braňo, to som ja, prídi sem a sem. Takže to je takto to funguje. Som rád, že za tým nie je žiaden nejaký generálny sponzor, neviem čo, ktorý by nejakým spôsobom do toho začal kafrať, ale zatiaľ je to takto, no. Do akej miery je možné udržať si takúto že vlastnú tvár v rámci brandingu podľa teba? Alebo je tam ten priestor na nejakú predsa len vypočítavosť? A teraz nehovorím o tebe, ale možno, že principiálne. Vieš čo, ja si osobne myslím, že ak chce niekto byť akože so svojou značkou, či je to firma, človek, hoci kto, ak chce byť úspešný, tak podľa mňa autentickosť je v dnešnej dobe absolútny základ, lebo ľudia, totiž ten priestor je tak široký, že ľudia vedia prekuknúť absolútne všetko. To znamená, že to je ten absolútny základ toho, že keď je človek autentický, tak to ľudia berú. Keď sa mi na sobotu nepodarí nikoho vybaviť, tak nebude nikto. Tak nebude. Tak to proste poviem, že sa mi to nepodarilo. Lebo jednoducho taký je život. A to teraz samozrejme súvisí s tým, že tým pádom na mňa nikto netlačí a tak ďalej, že tá voľnosť je. Jedna vec je autentickosť a podľa mňa vytrvalosť je strašne dôležitá. Jednoducho, ono je to o tom, že keď, akože teraz to vyznieva tak čudne, ale keď chceš ľudí presvedčiť o tom, že si takýto alebo takýto, čo v skutočnosti taký som, tak musíš na nich tlačiť. Jednoducho, aj tie vlogy si myslím, že sú o tom, že keby som spravil jeden za týždeň, tak by to nikoho nejak zvlášť nezaujímalo. Ale ako náhle začne človek proste to produkovať, chrliť, tak sám viem podľa seba, že som sa na tom jemne stal, tak akože závislý, že my sme si toho Caseyho, ja som si ho pozeral a neskôr moja žena proste sa ma pýtala, že čo to pozerám a hovorím, že tohto týpka, počuje z New Yorku, záberi jak hovado, pozrieme si to. A ona si to pozerala a už to bol proste každovečerný rituál, že ideme si pozrieť Caseyho. Casey Braňo, OK. Casey Braňo. Pohľad odmá, áno. A ešte moja žena má rada ten John Olson a tá Jany. Hej, takže to zase ona má tiež rada, lebo ona je taká akože fashion, taká akože švédska baba. A ako vnímaš takú možno že, teraz neviem, či je dobré slovo, že zodpovednosť, alebo vplyv vás, influencerov, na formovanie tých mladých ľudí. Som si povedal, že tá celová skupina váša, tvoja, sú ľudia, ktorí sú mladší, to znamená ešte naozaj, že relatívne formovateľný. A ja som akurát dnes o jednej mal takú neformálnu prednášku na jednej škole a zhodou okolností sme sa bavili presne na tému, že vlogging. A rezonovali mená, že Gogomen a Týnuš Třešničková z Čiech. A teraz neviem, že či poznáte Týnuš, ale to sú také tie, že ako relatívne fashion baba, ktorá si dá selfie kameru a 20 minút rozpráva o niečom. 20 minút rozpráva o tom, ako si kúpila telefón, ako a tak ďalej, tak ďalej. Čo pre mňa je, že výpovedná hodnota, že hrozné, ale počet zhliadnutí je 300, 400, 500, 800 tisíc. A moja otázka teda znie, že Kde je taká tá miera nejaké zodpovednosti, možno nejakého sociálneho dopadu influencera na ľudí? Viem, že v Čechách bola veľká kauza, keď istá nemenovaná značka nejakého čaju sa ukázalo, že teda komunikuje, že ako sú prírodní a teraz sa toto. A časť naozaj, že českej YouTube scény sa postavila proti tej značke a začala ľuďom, mladým ľuďom hovoriť, že OK, tak akože nepíte sračky, že jednoducho idete niekde inde. Je na toto priestor, alebo je to už je to za hranicou a toto už je niečo, kde ľudia sa
chceme iba sa baviť, alebo chceme to posúvať niekde ďalej? Sorry, asi trošku dlhá otázka. Nie, v pohode. Ja to viem posúdiť len podľa seba, že ja viem, čo mňa motivuje, alebo čo mňa baví. Hej. Ja keď vidím niekoho, kto, ja neviem, žije aktívne, nehanbí sa prezentovať svoj názor na niečo, aj napriek tomu, že by povedal, že podporí, čo ja viem, Clintonovú a bude tam mať tých palcov dole viac ako palcov hore. Niekto, kto zdravo žije a tak ďalej, že taká tá celá package je niečo, čo mňa motivuje. To znamená, že ten influencer, ak teda môžem seba považovať za takého, že keď ľudia vidia, akým spôsobom ja žijem a čo robím, tak to si myslím, že je na úvod taká tá platforma toho, že aha, že možno ma ten sci-fi inšpiroval v tom, aby som išiel na bicykel, alebo si išiel zabehať, alebo si dal niečo zdravé na jedenie, alebo nepil sračky, alebo ja neviem, vieš, že toto by bola taká základná báza, ale samozrejme potom prichádzajú celospoločenské záležitosti, čo sú, čo ja viem, mečiarové amnestie, čo budú parlamentné voľby a tak ďalej a tak ďalej. Teším sa, že sa k tomu môžem vyjadriť. A priznám sa, že ten vlog zatiaľ nebol na to až tak využitý, ale keď niekto z času na čas sedíte v aute a počúvate rádio, tak ja si myslím, že som jeden z mála, ktorý sa veľmi intenzívne na túto tému vyjadruje a snažím sa to tak nejak možno jemne s humorom alebo nejak tak pootáčať to všeliako, ale vyjadrujem sa k tomu a aj keď som mal tú úžasnú česť sa stretnúť s našim premiérom, tak viem, že ma nemá rád. A je to pre mňa... Je to vzájomné? Neodpovedaj. Nie, je to, viem, že to sledujú. Viem, že to sledujú a viem, že... A je to dobré, lebo myslím si, že tá spätná väzba tam taká, taká musí byť, či je tam ten, onen, alebo neviem kto. Tak... Na margo premiéra, ale nebudeme sa baviť o ňom, ale teraz, že téma, ktorú mnohí ľudia podľa mňa riešia, forma versus obsah. Mm-hmm. Mám teraz na mysli možno nejaké technické vybavenie, zabezpečenie. Mm-hmm. Vieme, že pán premiér teraz ako viralizuje a jeho videjka, ktoré a naozaj, že robí spôsobom ako svojho času Boris Kolár, ktorý zobral telefón, otočil si ho a natáčal sa. A ľudia to vnímajú, reagujú, akože podľa mňa ten obsah je šialený a akože za mňa, že negatívny. Ale ľudia ho vnímajú možno, že pozitívne, bez ohľadu na to, aká tá forma. Uh-huh. Tá otázka možno už akože napovedá odpoveď minimálne z môjho pohľadu. Je dôležitejšia forma alebo obsah? To znamená, že ak nemám dostatočnú technológiu. Gogo svojho času hovoril, že on vlastne začínal tak, že vôbec sa nezamýšľal nad tou technológiou, ale že zo toho okolností otec je fotograf, takže doma mal relatívne akože veľký stav foťákov. Kto Huawei P8 Lite za 200 eur a nemá 10-tisícové vybavenie, akože ísť do toho, lebo tá forma je menej podstatná, alebo radšej do toho neísť, lebo zase môže odradiť ľudí. Akože je to taká kombinácia, si myslím. Ja môžem hovoriť len za seba, ako človek, ktorý bude mať 38 rokov, to znamená, že isté veci si môžem dovoliť, isté veci si nemôžem dovoliť. Našťastie tých vecí, čo si môžem dovoliť, oveľa viac ako tých, čo si nemôžem dovoliť. Chlpí máš. Mám tam chlpí, presne. Tento foťák stal 650 eur. Pre niekoho je to nepredstaviteľná suma, ale myslím, že takých, pre ktorých je to nepredstaviteľná suma, je podstatne menej ako tých, pre ktorých je to predstaviteľná suma. Pre mňa je forma veľmi, veľmi dôležitá, nepredbieha ten obsah. Ale ja sa chcem pozerať na pekné veci. Tak ako pri umení si myslím, že človek chce sa pozerať na pekné veci, na pekné umenie. Nie na depresívny obraz neviem čoho. Hej, to znamená, že pre mňa jasné, že sa dá na telefón natočiť všeličo. Ale musí to byť postavené potom na tom, že ja točím takýmto spôsobom a toto je... to, čo ja prezentujem. Ja teraz strašne veľa vecí posudzujem podľa toho, aké je svetlo. Hej? To znamená, že keď je napríklad zlé svetlo, tak si netočím. Teraz je to pohode? Preto netočí. Začnem. Že je to taká kombinácia, že točiť v HD kvalite, keď sa to dá a naozaj tie kamery ako dnes sú na úplne inej technickej aj finančnej úrovni. Jasne. Nevidím dôvod, prečo by som nešiel na 2, 3, 4 brigády a také niečo si obstaral. Takže forma je dôležitá. Obsah, o tom sme sa bavili. Ja nechodím s tou kamerou do obchodu, že idem si kúpiť arašidy a potom neviem čo a neviem čo.
Ja snažím sa to robiť trochu inak. No. Aký je ten tvoj stav, alebo aké je to tvoje vybavenie, že dobre, tak foťák, ako to striháš, ako natáčaš zvuk, také tie praktické veci, že okej, tak niekto chce začať vlogovať. A čo je takéto nevyhnutné minimum na to, aby to naozaj zafungovalo? Posudzujem to samozrejme len podľa seba. Ja som si kúpil tento foťák, ktorý má výklopný displej, čo je strašne fasa, lebo sa tým pádom, lebo sa vidíš. Striham to, kúpil som si nový Mac, ale začínal som napríklad vtedy, keď som bol v New Yorku, tak som strihal na manželkinom počítači v iMovie, v ktorom doteraz striham, čo je akože najelementárnejší software, aký existuje. Stále sa neviem toho zbaviť, lebo musel by som sa ten Premiere naučiť používať. Čoho sa bojím, zase sa naučiť niečo nové, ale naučil som sa na tom nejakým spôsobom strihať. Hovorím to preto, lebo ten manželkin počítač bol slabý, renderovalo sa to cez noc, to znamená, že to bolo úplne akože chore, hej? Že teraz to vyznieva, akože, ako keby som to naozaj na kolene v garáži robil, ale fakt to tak bolo. Potom ja som mal totiž ešte starší počítač, na ktorom by sa to vôbec nedalo. A potom mi moja žena povedala, že ale ja už chcem používať ten svoj počítač. Tak od jej otca som si požičal jeho počítač, ktorý on ešte ani nevybalil z krabice a používal som to, lebo som čakal na to, kým mi dojde ten nový. Takže na tom novom a mám túto kameru, mám GoPročku jednu a that's about it. Strihaš to ty všetko potom? Alebo, že... Lamu nestriham ja. Lamu nie, ale tieto vlogy si striham všetky ja. Lebo si reálne myslím, že ten vlog vlastne začína vznikať až v tej strižni, že človek si natočí nejaké veci a potom akým spôsobom to celé poskladá ako skladačku, že vtedy tam prichádza ten umelecký, neviem čo. A niekedy... Mojo umelecké. Mojo. Okay. Hej. A ako dlho ti to trvá, kým to celé, že taký ten štandardný vlog dobre natočím a aká je tá vozovka postprodukcia potom toho celého? A trvá mi to niekde medzi 2 až 4 hodinami. Záleží od toho, že aj ako sa s tým človek píple, aj že ako je to celé správené, lebo samozrejme sa postrihať si niečo môžeš. Ja vždy mám rád, keď je tam, lebo myslím si, že som jemný ako umelec, tak trošku a musí tam prísť niečo, brat, čo... Smeje. No, tak on je oveľa technický. Že? Teraz som, dnes som na Jana myslel, lebo sedel som s mojimi účtovníkmi, hej? S pani účtovníčkou a s pánom účtovníkom som sedel a oni na mňa napríklad 7 minút rozprávali a ja som vôbec nevedel, o čom hovoria. To znamená, že preto ja by som nikdy nemohol riadiť žiadnu firmu, lebo ja vôbec. Oni začali rozprávať také veci, že ja som sa pozeral a hovoril som, že jasné. Hej. Spravte to presne tak, dobre, výborne. A vôbec som nevedel, o čom hovoria. To znamená, že to je zas Jano. A ja som zas ten, že chcem sa vyhrať s tým, nech tá hudba, nech ten beat v tej pesničke sedí do toho strihu. Lebo viem, že mne sa to páči, že vtedy to má ten správny flow o. Ako to tento flow o zasahuje do tvojho života? A teraz okáže nie flow. Venuješ svoj voľný čas tým, že teraz to trošku preženiem. Chodíš s týmto v ruke, natáčaš svoju ženu, ľudí okolo. Kedy je toho tej extroverzie príliš veľa? Alebo že ste s tým obaja OK? Alebo je to také, že potrebuješ niekedy a máš pocit, že potrebujem sa vypnúť, aby ten život bol niekedy nezaznamenaný mimo záznam? Nemám absolútne pocit, že by to nejak obmedzovalo mňa a moje súkromie. Deň má 24 hodín, ja spravím 11-minútové video, čo je... A naozaj je to tak, že ja zvyčajne točím veci, ktoré viem, že použijem. Takže nemám hodiny materiálu za ten deň, aby som to poskladal, lebo to si z časového hľadiska neviem predstaviť. Takže sústredím sa na to, že čo si natočím a... Ja si myslím, že to ja mám v sebe, že tú kameru nepotrebujem zapnúť a toto nepotrebujeme a toto je zbytočné. Takže nezasahuje to do môjho súkromia vôbec. Zasahuje trošku do môjho súkromia to, že akúkoľvek voľnú príležitosť, chvíľu využívam na to, aby som to spravil. Lebo reálne je niečo natočiť a iné to je celé postrihať. Ako vnímaš, to je taká tá klasická téma, ako vnímaš hejterov? Si človek, ktorý... A je známy, to znamená, na teba ľudia nejakým spôsobom reagujú a určite tie reakcie nie sú len pozitívne. No jasne, chvála Bohu. Je to, super, je to presne o tom, že chvála Bohu, lebo mám spätnú väzbu? Je to určite chvála Bohu. Alebo to je také, že pre Boha deprimuje ma to? Absolútne nikdy. Myslím si, že to skôr deprimovalo. Moju mamu sa vždy o mňa bála, že keď niekto akože...
niečo zle napísal, takže či mi nerobia zle, ale... Akože Rytmus to podľa mňa dobre definoval, že jednoducho z toho vášho hejtu ja som tak akože... Živý a sa z toho vyrástol. Ja zase nehovorím, že je to až také, ale myslím si, že ľudia majú svoje frustrácie, svoje nenaplnené sny a je úžasné vidieť za tým to, že ten človek reálne vlastne... To nie je nenávisť. On je len nahnevaný sám na seba, že ja niečo robím, na čo ľudia nejakým spôsobom reagujú, a on to nerobí. Neznamená to ale, že to nemôže robiť. Ja pevne verím, že tí ľudia to nevnímajú ako čistú nenávisť. Že je to len niečo také. Ja s nimi rád komunikujem napríklad. Ideš do toho, že áno? Z času na čas, áno. Je to o tom, že keď mi niekto napíše niečo zlé a mne sa to akože páči, tak ja proste mu odpíšem, že ďakujem ti veľmi pekne, to je taká moja nejaká štandardná formula, že ďakujem ti veľmi pekne, že si venoval svoj drahocenný čas tejto myšlienke, že si si sadol za počítač a tie 2 minúty ti trvalo, kým si to napísal a dúfam, že sa ti uľavilo a ďakujem ti veľmi pekne. A samozrejme rôzne obmeny tohto mám, to znamená, že je to také akože poďakovanie, viac menej. A potom zrazu, keď to je verejný komentár, tak potom zrazu mi pípne inbox a ten človek mi napíše, že no ja som to tak vlastne nemyslel a keby si potreboval prezuť auto, tak mám taký autoservis v Petržalke. Vieš, že preto hovorím, že si myslím, že tí ľudia... Nie je to čistá nenávisť, je to nejaká frustrácia zo svojich osobných životov. A tiež veľmi záleží od toho, že aké fórum to je. Myslím si, že akýkoľvek bulvárny denník, týždenník, ktorý má nejakú diskusiu, ak si to človek prečíta, čo ja si napríklad toto nečítam vôbec, tak to je len 100% negatívum. Všade. Ale napríklad ľudia, čo sledujú YouTube, tak mám pocit z nich, že... sú oveľa prajnejší, že rozhľadenejší, videli viac vecí vo svete a sú schopní akceptovať oveľa viac. Takže tiež veľmi záleží, že kde to fórum je. Kde? Mhm. Ale v zásade netreba tomu nejak extrémne akože pozornosť tomu dávať. Okay. Super, bavíme sa o komentároch. A teraz priestor pre vás. A máte otázky na Sefu? Akékoľvek, keď nie, ja mám pripravené ďalšie. Poďte to využiť teraz. No. Teraz alebo nikdy. Bude potom priestor ešte po skončení, ale možno presne tá otázka môže pomôcť ďalším ľuďom, ktorí riešia to isté, čo vy. Nemáme dokonca ani dohodnutých žiadnych otázkárov. Nie, nemáte? Nemáme, sme to trošku nevychytali. Tam je jedna otázka vo dvera. Pardon, čo? Nie, začni ty. Do akej miery na YouTube riešiš štatistiky, viem, že spätne nejaký čas si to vôbec neriešil, aha, a teda tie tagy, že si to mal keď tie rozhádzané, no. Viac menej si spolíhal na to, že to išlo, ako to išlo. Hej. Ale potom od tých 50 tisícov si tam mal nejaký väčší nárad, teraz o nejakých 10 týždňov budeš mať asi 100 tisícov. Či to viacej riešiš teraz, alebo stále je to... Vieš čo, priznám sa, že pred asi, dajme tomu možno pred pol rokom ma kontaktoval jeden chalan, ktorý je v Trenčíne, ktorý robí s týmito vecami, ja som sa s ním stretol, dal som mu prístupové, ako tak sme si nejak akože sadli, dal som mu nejaký prístup na ten môj účet, to znamená, že isté veci tam ako keby spravuje on, dal mi taký akože balík tagov, že toto teraz používaj, takže tie tam ja copy-paste dávam. Stretol som sa aj s chalanmi z Vidadu, ale ešte stále sme nejak akože si k tomu nesadli, ale veľmi rád by som si k tomu sadol, lebo rozumiem tomu, že ako náhle to začne človek robiť, poviem to tak akože jemne, že vo väčšom, tak vyžaduje si to nejakú správu toho, možno nejaké zacielenie, možno nejaké smerovanie, čím sa nechcem ja trápiť a zväzovať, lebo by to bola ďalšia vec, ktorú proste musím riešiť a to sa mi zase nechce, hej, že mám... Ja by som sa tomu strašne chcel venovať oveľa viac, ale mám x iných vecí, ktorým sa musím venovať. To znamená, že to proste takto je. Tak áno, treba to spravovať. Ale priznám sa, že tie štatistiky som si ja nikdy nejak zvlášť nepozeral. Ja si pozerám len, keď mi cinkne, že mi z Írska prišli nejaké prachy. Ale nie je ich nejak veľa. Chceš povedať koľko? Nie.
Vieš, je to pár stoviek eur, čo mi akože chodí. Čo samozrejme nie je zlé. Jasne. Okay. Super, ďakujem veľmi pekne. Ďalšia otázka? Otec mal otázku. Otec. Ne? OK. No. Áno, samozrejme, že mal som teraz taký akože celkom vtipný zážitok, že volala mi nejaká žena kvôli tlačovke spoločnosti Shell, že budú mať, ja neviem, možno nejaké nové palivo, alebo ja neviem čo, že či by som im nemohol prísť odmoderovať tlačovku. A hovorím, že jasné, že nie je problém, od 10. do 12. ideálne, potom stíham rádio, všetko je v pohode. A ona mi potom zavolala a hovorí, že chcela by som sa len spýtať, prosím vás, že vaša spolupráca s OMV je to máte na akej báze? Ja hovorím, že jaká spolupráca s OMV, že ja o žiadnej spolupráci s OMV neviem. A ona, aha, tak ja vám pošlem len, že čo sme akože objavili. Tak mi poslala akože YouTube-ový link na jeden vlog, kde tankujem na OMV-ke. A ja, tak ja som jej povedal, že ja som normálne tankoval, mal som 9 km dojazd a OMV-ka bola najbližšie. Takže, žiadna spolupráca, to znamená, že jasné, že to ľudia riešia. Jasné. A chcú sa do toho inkorporovať. A priznám sa, že som desiatky ponúk odmietol. Prečo? Lebo mi to prípada také, že rád sa dohodnem na ten rok, dajme tomu, rád sa dohodnem s nejakými relevantnými partnermi, že toto budem robiť. Dohodol som sa takto napríklad so Samsungom, ktorí majú vlastne nový televízor, už v apríli aj vo vašej predajni. Ale dohodol som sa s nimi, ale mám tam takzvanú, ako by som povedal, že autorskú voľnosť. Hej, voľnosť, hej, áno. Že to, čo robím pre nich, samozrejme, že si to oni musia odsúhlasiť, ale jednoducho to, akým spôsobom sa to... Robím to na kolene, ono to vyznia, že je akože veľká korporácia, ale robím to na kolene, nejakí tí Korejci to schvália a ide sa ďalej. Takže, a to ma celkom baví, lebo mám taký pocit, že oni sú takí akože inovatívni alebo chcú jednoducho oslovovať týchto mladých, lebo. Tak radšej sa, rozumieš, že radšej sa dohodnem s nimi, ako by som sa mal dohodnúť s desiatimi ďalšími, ktorí budú mi non-stop písať, že poprosíme ťa teraz ten post treba dať tam a tam, jasné, a takým tam treba napísať aj toto. Bola by to akože devalvácia tvojej značky tým pádom? Alebo bolo by to, myslím, že menej autentické a tým pádom by to ľudia... Ako, ja si osobne myslím, že akákoľvek spolupráca, keď je nastavená od začiatku korektne a dobre, tak dá sa spraviť autenticky. Uh-huh. Hej, že napríklad moje Samsungové videá, ktoré nemám v rámci vlogu, ale je to separátny playlist, tak nemám taký pocit, že by tam ľudia písali za predanec. Ja mám 38 rokov, ja jednoducho napíšem, ak tam niekto napíše, ja napíšem, že ja z toho žijem. Je to úplne normálna spolupráca, nepropagujem holokaust ani nič také, takže ako nie je tam v zásade v podstate o čom. Takže, a tie ostatné všetky drobné spolupráce som radšej utlmil, aby toho nebolo zas príliš, lebo potom človek má pocit, že nepozerám si ten Instagram preto, aby som chcel vedieť niečo nové o probiotikách. Jasne. A hovoril si, že z toho žiješ a teraz tá žiješ akože z nejakých vecí a voľakedy si povedal, že si chcel byť copywriterom. No. A ja som si pre teba, ak môžem, pripravil, že tak akože, však to určite akože sa nestratia, to ako s bicyklovaním, nie? Že človek ako má ja som chcel robiť v reklame, hej, ako ja som tak. Chcel robiť v reklame, že by ma to bavilo, no teraz... A počkaj, a teraz mi toto nefunguje, ale no. mám tu niekoľko výrokov takých známych ľudí. Aha. A mňa by celkom zaujímalo, že či by si ich vedel, akože jedna zásada copywritingu je, že editu, a že katujete, že vyškrtávate zbytočne dlhé veci. A ty si ja hovoril, že si riešil kopec textov v rádiu, no, reklamných. No. Zadel, neviem, čo všetko možné. A nebudem vás dávať, že všetky tie citáty, ale ja najprv ukážem ľuďom, že či by sme vedeli z tohto citátu... No. Dať niečo preč? A povedať to taký možno, že iným spôsobom, akože je to otrepaný citát a podľa mňa nikdy človeka neprestane úplne baviť. Je to výrok pána Dánka. Žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človek človeku. Keby si išiel robiť reklamu na lásku človeka, tak to by si to povedal?
Ja si myslím, že lepší spôsob neexistuje. Lepší. Akože, lebo toto je, toto je Božie, že to proste nevymyslíš. To jednoducho, to sa jednoducho stalo a takto to treba akože vtepať niekde vyrezať do stromu alebo vyšiť na nejakú dečku, lebo tu každé slovo má význam. Má význam. Určite. A má svoje čaro a takú tú ľubozvučenosť. Áno, áno, áno. Proste tu je akože v jednej vete. Maliar slovia. Presne. Áno, že... No áno, úplne. Ja som dokonca v rádiu spravil to, že som skombinoval jeden výrok Andreja Danka s Dušanom Jamrichom, ktorý básnil nejakú básničku, hej, prednášal a normálne sa to tam hodilo. To bolo akože Dušan Jamrich začal hovoriť nejakom morho a do toho Danko povedal, my traja tu stojíme, aby sme... Hej, a teraz a tá štátnická vážnosť sa do toho, normálne sa toto proste blendovalo, úplne to sedelo. Takže človek človeku, výborné, človek človeku, skrátka... presne na, to, na toho človeka jednoduchšieho typu to pôsobí ako... To je tak. Aristoteles. Toho jednoduchšieho typu, hej, jasné, jasné. A každý sme nejaký, aj ten jednoduchý človek má právo samozrejme žiť a voliť v tejto krajine, takže ja to nejak akože neodsudzujem, ale toto je geniálne. Toto je geniálne. V tomto kontexte reklama, marketing a veci a samozrejme nejaký branding idú možno, že trošku manipulatívne. Mm-hmm. Nejako ty manipuluješ s ľuďmi? Snažíš sa? Chceš? A tak do istej miery trošku akože treba samozrejme s ľuďmi manipulovať, ale nerobím to s nejakým zlým zámerom, ak to teda robím, ale neviem, vieš, čo je to za, čo je to, aká manipulácia, ako si to predstavuješ, čo by som ja... Sú značky, alebo že principiálne, že je jedna možnosť takých tých fóriem manipulácie, ktorú často vidíme, že ľudia možno, že nadceňujú, alebo teda preceňujú, alebo maximalizujú nejaké opisy. Sme takýto najlepší, skvelý, šikovný, neviem aký. A ďalšia forma manipulácie je možno nejaká selektívnosť informácií, že jednoducho poviem len časť vecí, ktoré mi ako keby hrajú do karát a tým pádom dokáže možno, že vytvoriť iný obraz o sebe, alebo iný obraz o nejakom produkte. A nemusíme sa baviť o rôznych nebankovkách a tak ďalej, ktoré akože cieľeným spôsobom zatája polovicu podstatných informácií. Jasne. A kde je možno tá hranica medzi a ja viem, že to je taká ako trošku že filozofická otázka, taká dankoidného typu, kde je tá hranica medzi budovaním pozitívneho imidžu a naozaj už akože zatajovaním, manipuláciou, čo hovoriť, nehovoriť v rámci brandingu. Asi možno záleží od toho aj, že čo ponúkaš, akože akú službu, alebo že čo robíš. Čím menej ľudia vedia, tým lepšie, samozrejme. Tak, ale to záleží asi od produktu. Ak to môžem ja na sebe nejak definovať, tak myslím si, že ľuďom, ale to teraz ja nevediem žiadnu firmu, ani ponúkam len seba v zásade, poukázať do istej miery na nejaké nedostatky, mm-hmm, môže byť v konečnom dôsledku také akože jemne sexy pozitívne. Vieš, čo myslím? Že ja sa často staviam do tej role, že nie som fyzicky príťažlivý, čo samozrejme, že veľmi dobre viem, že som. Hej? Takže sa jemne do toho akože tak staviam, aby som využil to, že v minulosti som mal degešné vlasy, hej, napríklad, alebo že som vyzeral jak idiot. Takže toto je tak. Ale je to taká nejaká hra, že myslím si, že veľmi nedostatočne odpovedám na túto otázku, ale... Ono na ňu sa asi nedá lepšie odpovedať na tú otázku. Konečnom dôsledku. Ja nemám žiaden mediálny tréning, ani žiaden marketing za sebou, ani nič také, takže ja to robím... Ja som možno narážal aj... Jak sex proste, jak to cítim, vieš. Mne tam stále teraz zabekujú ten Braňo Bojse, ktorý si povedal, takže ďalšie. Ja sa pýtam aj preto, že sedíme vo websupporte, ktorý niečo sa veľmi páči, a teraz to nehovorím, akože cieľe nejdeme, že nejako promovať, ale že websupport je firma, ktorá si dokáže priznať napríklad aj svoje chyby. No. Že niečo sa akože že nepodarí a jednoducho vieme o tom nejakým spôsobom komunikovať a nejdeme sa tváriť, že teraz sme tí dokonali neomylní a je to ako keby zapričené niekým iným. Súhlasím. A že či týmto spôsobom dnes, lebo podľa mňa, že presne o tom je nejaká autentickosť tej značky, a že či toto je tiež tá cesta, ako komunikovať. Že máme tú Mišovú knihu, Miša Turbana, ktorá vlastne vo veľkej miere presne o tom, že aké boli moje zlyhania, alebo čo sa mi veľakrát nepodarilo spraviť, mm-hmm, a to ma nejakým spôsobom potom ďalej formovalo. Podľa teba najväčšie chyby, ktoré by mohli ľudia robiť
v rámci nejakého brandingu sú aké? A nemusíme teda akože na aj teba, ale možno aj vo všeobecnosti. Neveriť, myslím si, že úplne najhoršie je neveriť tomu, čo robím. To je úplne najhoršie. A hlavne mať aj, si myslím, že okolo seba ľudí v tom týme, ktorí neveria vlastne tomu, čo robia. Zažil som to samozrejme x krát, lebo robím v rádiu, robím v nejakom kolektíve. To znamená, že viem, že ak je nejaká idea, s ktorou nie sú všetci stotožnení a nie všetci sú rovnako nadšení, samozrejme nemusia byť všetci rovnako nadšení, ale musí tam byť istá dávka takého, ono možno to vyznieva tak jehovisticky, ale musíme byť fakt na jednej lodi a všetci musíme byť presvedčení o tom, že toto je tá správna cesta, lebo ako náhle máme poradu, kde si povieme, že toto je super, áno, a potom sa zavrú dvere po porade a všetci povedia, že to čo je za degešina, akože bude to znieť, teda hovorím o rádiu, čudne, neprirodzene, neviem čo, tak potom tá exekúcia bude s touto emóciou a teraz nechcem vyznievať ako Silvia Šuvadová, ale ako naozaj to, tá emócia sa prenáša potom do toho výkonu a myslím si, že v mojom prípade potom ten poslucháč, ten koncový odberateľ to cíti. Takže toto je podľa mňa jedna vec a potom tam sú tie, o tom sme sa už bavili, o tej proste autentickosti, nejakej konzistentnosti, že keď už sa rozhodnem ísť týmto smerom, tak musím v tom byť vytrvalý, lebo len na základe vytrvalosti presvedčíš tých ľudí, že this is it, že toto je to práve. Aké sú podľa teba trendy? Alebo čo bude teraz akože ten next big thing? A teraz nenarážam na Samsung, čo je ich slogan. A hej, to som vám nevedel. Taká je spolupráca. Doteraz možno. Aha, to oni teraz možno vidia. Prišiel som o zmluvu. Čo je podľa teba tým ďalším trendom? A môžeme to možno rozdeliť na takú, že kanály, nástroje, že ja neviem, YouTube, Instagram, čo? Podcasty, ja neviem, čokoľvek. A potom možno, že aj nejaký že obsah alebo zameranie nejakého brandingu, že čo komunikovať, kde a čo. Ako v tomto ti poviem, že som degeš, lebo ja ti neviem povedať, že ako to bude. Čo si myslíš, že bude nasledovať? No, nasledovať bude určite to, že Facebook bude spoplatňovať videá. To znamená, že Facebook ti bude platiť za to, že budeš vešať svoj videokontent na Facebook. Čo samozrejme, že YouTube nehrá nejak zvlášť do karát, ale myslím si, že je to tak silná platforma, že neviem si predstaviť, že by to proste odpililo sa celé z tohto dôvodu. Takže to bude možno zaujímavá vec, hej? Lebo Facebook nemá rád, keď ja tam prelinkovávam YouTube video, Facebook chce byť všade a tým pádom chce, aby som ostal u ňoho, takže to je jedna vec a ja si myslím, že z tých sociálnych sietí, akože podľa mňa Instagram je all round best. Že aj akým spôsobom sa to vyvinulo a akým spôsobom odpilili Snapchat s tými stories. To, že mi napríklad verifikovali profil, to znamená, že ja viem v rámci tých Insta stories odkázať svojich ľudí na nejakú konkrétnu stránku len tým, že proste swipenú to a idú hneď tam alebo onam. To je si myslím, že veľká vec a dá sa tam nájsť proste všetko od životného štýlu, plaveckých potrieb, prostitútok, čokoľvek sa tam dá nájsť. To samozrejme, že nehľadám tam. Takže to sú kanály a možno, že obsah, content, kam to pôjde? Pôjde to ešte do ešte väčšieho názerania do zákulisia, alebo to sa to možno naspäť vráti možno nejakým, ak sa bavíme teraz o značkách, nejakým produktom, alebo kam si myslíš, že to, a pôjde to viacej do niečoho, čo ešte viacej crazy, alebo ako čo si myslíš? Ja, vieš, ja neviem. Nevieš? ja som marketer roka. A keď sa spýtam teba, kam to budeš ťahať ty? Ja vôbec neviem, ja no, som taká neriadená. Lebo si sa posunul, vieš, ja presne sa posunul. OK, vieš čo, tak, ja viem presne. Ja sa budem posúvať smerom k tomu, aby som v rámci tých vlogov bol ešte trošku viac príbehový, ako to, že pozliepam nejaké smiešné situácie hej, dohromady a dáva to zhruba nejaký časový deň alebo dva. Určite sa budem sústrediť na to, že všetko sa dá natočiť ešte stokrát lepšie, ešte kvalitnejšie a ešte lepšie. To znamená, že táto kamera je úžasná, ale je možné, že
že ju vymením za nejakú ešte lepšiu. A... A to sú také ako... Budeš medzinárodný? Že pôjdeš do angličtiny? No, asi áno. neviem. Ja som, akože ono to vyznieva čudne, ale ja som reálne ako... Ja som aj hamblivý človek, že neviem si to predstaviť. Páči sa mi na ľuďoch, keď sú takí akože... Že proste ako, že toto vedia, že idú do toho. Ja mám taký pocit, že neviem, či by som si to úplne... trúfol. Ale zatiaľ nie je veľa takých na Slovensku, ktorí by si akože trúfli. Robí to vlastne jeden chalan, ten Peťo Popluhár, ten PPP Peter. A jeho som mal v tej Lame a tiež to bolo celkom zaujímavé, že len to už je potom úplne iný akože ball game, hej? Že to už si zrazu úplne niekde inde a on mi hovoril, že síce tá angličtina je super, ale ten YouTube, ten algoritmus ho nevyhadzuje. Nepribúdajú mu ľudia zo zahraničia. Hej? To znamená, že ťažko. Hej? Gogo napríklad vie relatívne dobre po anglicky. Ale... Hovoril, že má to v pláne, ale zatiaľ sa nechystá. Je to riskantné. Je to taký riskantný akože move. Musí to byť, že idem do toho a chcem to. Len potom otázka je, že či ten obsah bude naozaj dostatočne zaujímavý pre niekoho, kto to bude pozerať v Bolívii. Mhm. Viem si predstaviť s tým vlogom cestovať a spoznávať, testovať, alebo ja neviem čo, akože dá sa robiť naozaj všeličo. Saifa, posledná otázka. Okay. Pozerám teraz na čas, pozerám na Jana, že už sme tak akurát, ak nie sme trošku neprešvihli. Ja som asi nedal dostatočné odpovede, že? Lebo ja prečo? Neviem dal fakt, super kam to smeruje, ja vôbec neviem. Že to teraz vyčítkáme, že vôbec netuším, Oliver, kam smeruješ, tým, ale sme na konci. Vieš, že múdrych ľudí a teraz a možno tak akože očakávali odo mňa, že im poviem, že myslím si, že toto je next big thing. Hovoril Saifa dobre? Dobre, počkaj, tak zachránime to poslednou otázkou. No, kokos. A keď si na dne, ako teraz, čo ťa nakopáva? Okrem drog? Nepoznám ten pocit. Nepoznáš ten pocit? A čo je to na dne? Okay. Vieš, to je strašne široký jasné. Pojem. Som unavený, zdravý, mám zdravú... Jasné. Poďme na to tak, že okay. Unavený, vyčerpaný, možno bez nejakej inšpirácie nápadov, možno pocit nejakého, že fúha, na toto nemám. Aha. Sú také? Alebo že čo vtedy? Vieš, najhoršie na mne je to, a to takto zistím pri týchto debatách, že ja ako keby nemám plán. Uh-huh. Že to všetko sa tak nejak akože deje, vieš, že plávaš tým. Že tým plávam, vieš, že čo keď raz príde ten deň, kedy sa to prestane diať? Že čo potom budem robiť? Lebo poznám ľudí, ktorí sedia nad tým a dúmajú, že ako toto spraviť a ako toto spraviť. Ja neviem plánovať. Ja si viem akože do diára zapísať niečo a veľakrát si to ani nezapíšem a potom mám také tie telefonáty, že neznáme číslo, tak to akože zodvihnem. No čakáme tu u klienta, kde si? A ja vôbec neviem, kto volá. A proste, a toto sa mi akože stáva z času na čas, ale stále si hovorím, že som to ja a to je asi pre mňa najdôležitejšie. Ale tieto debaty ma potom tak príjmu k tomu, aby som odtiaľ to odchádzal v depresii s tým, že asi by som fakt mal mať nejaký plán, že čo s tým a hlavne ako to, čo mám nejakým spôsobom odovzdať niekde ďalej, ale... Ja neviem, aké sú trendy. Odovzdávanie ďalej. Dobre, tak dajme ešte jednu úplne. Takže no, ja mám strašne poslednú, že miskovská otázka. Okay. Keby si mohol zmeniť jednu vec vo svete, čo by to bola? Jednu vec vo svete, čo by to bola? A môžeš kľudne dať, že svetový mier, teoreticky. Alebo v našej spoločnosti. Žež v našej spoločnosti jednu tak vec. Na svete? Áno, a to je dobré. Aj takto, keď si to špecifikoval. Veľmi by som chcel, aby ľudia sa nevyhovárali na to, že nemajú možnosť vidieť svet vonku, zažiť kúsok sveta vonku a vidieť, aký je pestrofarebný, aký je zaujímavý, aký je rôznorodý. A tým pádom si myslím, že by oveľa menšie klapky mali na očiach, ako majú v súčasnosti. A aj keď som to niekde povedal, nenávidím potom ten argument, ale ľudia nemajú čo do úst, ľudia nemajú na letenku. Tak ale veď tu je brigáda, tu je toto, že neverím na to, že
niečo sa nedá. A toto si myslím, že by našej spoločnosti extrémne pomohlo, keby ľudia išli len za hranice a videli, že ako to funguje tam, ako to funguje tam a strašne veľa vecí by sa tu dalo zmeniť. Nežije sa tu zle, ale dalo by sa to spraviť ešte lepšie. Ďakujem veľmi pekne. Potlesk. Ďakujem ti. Ďakujem.